3. Takže ideme na to, Ľubovec. Prvý pokus. To už beží. Takže poďme na to. No a borci z Ľubovca nám práve vybehli na trať. Počkáme si na košík, už je vo vode. V základe na jednotku. A 14.45 na pravej strane. Takže ďalšia pekná 14-ka do zbierky. 14.66, dnes vám víťazstvo nestačí, takže sa všetci zdraví, ako dopadne druhé kolo pre Ľubovec. A chlani z Ľubovca práve odštartovali do spomínaného druhého pokusu. Už sú vo vode, krásne. Bude stačiť na prvé miesto, pretože výsledný čas Kalanov z Ľubovca je 16,36 na pravej strane, 14,86. Určite Kalani nebudú spokojní, pretože ten prestrek na ľavej strane bol neskutočne veľký, podobne ako žien z Ternu.